my sme The Swines. Vlastne my, som to iba ja sám momentálne. Žiadne my, chlapci sú vedľa. A v podstate sme sa to takto zišli v tomto nádhernom štúdiu Klaxon, drevenom, aby sme natočili nejaké skladby pre vás, pre ľudí, pre našich fanúšikov, možno aj pre nefanúšikov, pre budúcich fanúšikov, ktorí si to možno vypočujú niekedy. Nahrávame vlastne CD, aj keď mnohí by povedali, že je to EP, lebo tam bude menej skladieb ako povedzme 8, 9, 10, ako je zvykom na CDčkách, ale ja nemám rád názov EP, takže sa to bude normálne CD, aj keď tam bude iba 5 skladieb, aj keď v priemere jedna skladba bude možno 6 minút, alebo takto nejako. Kapela ako taká sa skladá z 3 členov XYZ. Na basu hrá Lukáš Kolia-Kolivoška, známy slovenský basgitarista. Na bicie hrá Maťo Lechman, takisto známy slovenský bubeník a nielen bubeník, gitarista, spevák. A ja som Filip Kutnavský, ja jediný nemám tú strednú prezivku v odzvukách. Robíme, čo nás baví, ako dá sa to prirovnať jazz, rock, fusion s modernými prvkami, bavíme sa, snažíme sa baviť s tými zvukmi, rôzne zvuky netypické vymýšľať.